27. až 29. júna sa na športovom štadióne v Štrbe uskutočnili majstrovstvá Prešovského kraja vo výkone služobných psov. Jedná sa o porovnanie výkonnosti jednotlivých psovodov a služobných psov v rámci policajného zboru a konkrétne Prešovského kraja. Taktiež tu máme kolegov z riaditeľstva hraničnej a cudzineckej polície v Prešove. Takže vlastne táto súťaž nám ukáže, akých psov máme, respektíve ktorý je najlepší, ktorý je slabší, ale myslím si, že všetci chlapci podajú fantastický výkon aj takisto služobní psi. Ako hodnotíte výkony vašich psíkov doteraz? Ako som už hovoril, súťaž je veľmi náročná. Je to súťaž vo výkonnostnej kategórii H3, ktorá je najvyššou výkonnostnou kategóriou v rámci policajných hliadkových psov. A myslím si, že ani jeden psovod sa nemá za čo hanbiť, ale súťaž je taká, niekto musí byť prvý a niekto posledný. Prečo ste sa rozhodli práve pre Štrbu? Pre Štrbu sme sa rozhodli preto, že majstrovstvá Prešovského kraja mi pomáha organizovať okresné riaditeľstvo policajného zboru v Poprade. To znamená, že je to vlastne služobný obvod okresného riaditeľstva. Rozhodli sme sa aj preto, že je to krásna potatranská obec, ktorá nás upútala. A taktiež preto, že tu máme určité konexie a priateľov, ktorí nám umožnili to, že tu nám môžeme pracovať. Chcel by som vyzdvihnúť v prvom rade pána prednostu obecného úradu, pána Chalúbku, ktorý nám umožnil byť vo vašej obci. Taktiež pána Jana Garajčeka, ktorý nám pomáha s organizáciou našich cvikov, hlavne cvikov poslušnosti a cvikov vykladení pachových stôp vo frekvencii. Chcem poďakovať pánovi predsedovi družstva v Štrbe, pánovi inžinierovi Šerfelovi a taktiež nám výrazne pomôže pán Jaroslav Nenčák, ktorý je super figurant, ktorý nám podfiguruje našu kráľovskú disciplínu zadržanie páchateľa s protiútokom. Je váš post figuranta náročný? Určite, každý. Vlastne tejto súťaži každý post je náročný, takže aj figurovanie je náročné. A nebezpečné? No, takto nie, máme ochranné prostriedky, ale určite nechcem vám ukazovať modriny, ktoré mi ostávajú po psoch.